Prajem vám požehnané Vianočné sviatky z Múzea sestier Rojových. Dostali ste už nejaký vianočný darček? My v múzeu sme jeden dostali, a to od pani Dáši z Banskej Bystrice. Boli v ňom knižky od Kristýny Rojovej a jedna z nich obsahuje aj poviedku Šťastlivé Vianoce. Táto poviedka je z roku 1946 a prvé vydanie bolo v 1906, čo je už 120 rokov. Ale vy možno poznáte novšie vydanie alebo celkom aktuálne, takéto krásne červené. O čom je poviedka Šťastlivé Vianoce? Je to o žene, ktorá je matka a ktorá je smutná a depresívna. Prežíva Vianoce, ale nechystá nič, ani stromček. Jej manžel je za prácou v Amerike už viac rokov a posiela peniaze. Avšak netuší, že nemá komu posielať, že ich dve deti zomreli. A tak matka sedí a ani nerozmýšľa. Je smutná. A vtedy ku jej dverám prichádza dievčatko. Dievčatko, ktoré pani, ktorá sa o neho stará, o sirotu, poslala na štedrý deň po žobraní. No a tak táto smutná matka berie toto dievčatko a prichýli ho. Umyje, učeše, dá mu oblečenie po vlastných deťoch a rozhodne sa si toto dieťa nechať. Nachystá vianočný stromček, nachystá darčeky a je rada, že mohla niekomu prejaviť lásku. No a pritom číta z knihy. A ja vám prečítam úryvok z poviedky Šťastlivé Vianoce o tejto žene. A žena čítala, ako bolo smutno v nebi, keď odtiaľ odišiel Ježiš. Že sa preto všetci anjeli ponáhľali na zem spievať a chváliť Boha. Ponáhľali za ním. Bolo to divné. Ona ešte nikdy nemyslela na tú Božiu lásku. Teraz, keď jej dom na štedrý deň bol tiež prázdny, pocítila súcit s veľkým a svätým Bohom a tá jeho láska k ľuďom divno sa dotkla jej duše. Veď ľudia boli zlí. Oni nakoniec toho jeho milého syna pribili na kríž. A on však, keď je vševedúci, on to vedel a predsa im ho dal. Keď nebeský Boh dnes preukázal ľuďom takú lásku, či ju nemali aj oni dokázať jeden druhému? Priatelia, prajem vám tieto vianočné sviatky, Božiu lásku. Prajem vám, nech Boh vám prejaví svoju lásku, nech môžete spoznať jeho syna Ježiša. A prajem vám, aby ste tak ako Boh nám dokázal svoju lásku, aby ste podobne aj vy dokazovali svoju lásku navzájom. Tak nech nám Pán Boh pomáha a prajem vám požehnané Vianoce z Múzea sestier Rojových.